Nedokážeš prestať jesť, aj keď si to sľúbila pred 5 minútami? Alebo sa celý deň držíš a zdravo sa stravuješ, ale večer sa preješ. A potom prídu výčitky a strach, že zase priberieš? Ak sa cítiš bezmocná, lebo svoje správanie nemáš pod kontrolou, nie si v tom sama. Týmto sa trápia milióny žien po celom svete a hovorí sa tomu emočné jedenie. Možno si to už skúšala zastaviť cez jedálničky, zákazy, pôsty, dokonca disciplínu na maximum a aj tak to nakoniec vždy zlyhá. Keď ťa prepadne chuť na jedlo, jednoducho podľahneš. Možno si myslela, že chyba je v tebe, ale nie je to tak. Nemôžeš za to. Emočné jedenie nie je prejav slabej vôle. Je to signál tela, že niečo potrebuje, len to nie je jedlo. Moje meno je Andrea Župa a ja sama som roky žila v kolotoči dietovania, prejedania a výčitiek. A dnes už viem, že cesta von existuje. Ale táto cesta nevedie cez zákazy, ale cez radikálne iný prístup k jedlu, k emóciám a k telu. Moja práca pomohla už stovkam žien a medzi nimi bola aj Janka, ktorá po rokoch prejedania prvýkrát dokázala zjesť kúsok vianočky bez výčitiek a po jednom kúsku dokázala prestať. Mirka po workshope pochopila, že jej celoživotné priberanie nebolo o jedle, ale o emóciách, ktoré nedokázala spracovať a povedala mi, konečne mi to dáva zmysel. A presne o tom je môj trojdňový reštart od emočného jedenia k slobode. Žiadne zákazy, žiadne jedálničky. Namiesto toho pochopíš, čo sa deje pod povrchom chutí a ako s tým môžeš láskavo a prakticky pracovať. Získaš stratégie a nástroje, ako zvládať chute, zastaviť prejedanie a zažiješ svoje prvé úspechy už počas tréningu. Budeš mať moju podporu, energiu skupiny a konečne povieš áno sebe, nevyčitkam. Začíname už 14. až 16. oktobra, vždy večer o 19:00 naživo. Miesta sa rýchlo plnia a po 13. októbri sa dvere zatvárajú. Klikni hneď teraz na tlačidlo pod týmto videom a pridaj sa k nám. Nenechávaj to znova na zajtra, lebo vieš, že zajtra príde niečo dôležitejšie a ty to opäť odložíš. Toto je tvoja chvíľa. Klikni a rezervuj si svoje miesto ešte dnes.